rukami, to ja tak vadí už celý deň. Čekuj. Można? Šatreš? Można? Idete. Ja. Ešte raz. Počkaj. Ale nenakladaj mi ruku. Dobre, nakladám to. Nejak si mi moc nakladaj. Mne sa stenšie rozpočul. Taký prask. To bol foťák. To nebol foťák. Keď ma potrebujem foto. Počkaj, ja natáčam. Ty mi ruky nemáš. Lebo Proste neschudli ruky, alebo som tam mal fajn sádlo a proste s postelom tak mám silnejšie a menšie. Nenakladaj ruku, malo by sa to, tak som to rovno starať. Ona hoďte to dá. OK. Sorry. To piče čo? Kurva. Ja padol ten roh. Čo ste nepretlačal nikdy, alebo čo? Čo som teraz spravil? Krivíš ruku, ne? To má rovno. Mám ti to s tým ukázať, posledný taký. No. A tak ja neviem, ja tak tlačím, tak keď sa mi ty ohne. Keď sa pretlačaš rukami, by takto stále, ne takto, že mi nakloníš. Kebyže ti ja takto nakloním, tak to je to isté. Ale keď sa pretlačame, musí byť ruka rovno. Ale však jasne, že ma dá. Ja pretlačil, sme sa nikdy